ale aký betón? Taký, ktorý vymrzá, olúpa sa, jak tuto sa nám olúpe betón, keby sme šli do kvalitného betónu, je drahší ako asfalt. Keď tam pôjde domiešavač alebo nejaké ťažké auto, zlomí ten betón, cesta hotová. Tam je akože vyrezať a znova betónovať. Keď sa zlomí asfalt, nevidím v tom problém, keď sa spravia obrubníky, potom pôjde aj tak navrch ešte 3,5 cm koberec, ktorý keď sa spraví chodník, obrubníky, tak potom by bola cesta na nohu. Ale hovorím, že to je môj názor. Ja sa budem teda rešpektovať to, čo poviete vy. Cestné stavby Nitra mi spravili dobrú cenu, lebo robia v Leviciach, ale záleží od vás, že či vôbec sa mám tým zapodievať, alebo to teraz necháte po pase. A ešte o tomto bode by som dal aj hlasovať, keď sa teda porozprávate a poviete si svoje názory na to a poradíme sa spolu, že či teda v tom niečo robiť, alebo to nechá. Takže prosím, aby ste sa vyjadrili k tomuto. Aký je názor vás na toto? Ten makadámy už sa uslátali, že by sme je sureštienu za strúku mežu. Terajšie makadámy. Ten makadám je, hoď spolu je uslátaný, tam je ešte taká jama, ktorú treba navoziť a treba zobrať ešte hornicu z tej časti, kde bude chodník a ešte kúsok po vodovod a jemnejší nasypak. A ten makadám, keď by došli robiť asfalt, príde veľký valec, ktorý uvalcuje najprv ten makadám ešte, samozrejme, a potom pôjde finisher, ktorý natiahne asfalt. Takže to, keď sme robili cestu, tak samozrejme, že sa bude valcovať. Keď cestu robiť nebudeme asfalt, že sa tam len dá makadám a ten drobnejší, tak sa ujazdí zase toľko, koľko je ujazdený, ale tento ujazdený už dosť je na toľko, aby tam teda nejaký problém vznikal. Ale môžeme tento rok ešte s tým počkať, netvrdím, že to musíme urobiť tento rok. Tento rok v každom prípade treba to ešte s tým makadamom aspoň jemnejším, lebo už s tými osobnými autami, kto tam býva, tak už tam sa nejazdí moc dobre. Počkáme, ako tam je kultúrny dom. Takže to necháme na september. Ešte mi zrovna dneska, alebo včera došiel mail, podali sme žiadosť, neviem, či som to spomínal, na Dexia banka robila na tie parky. Prišiel mail, že posúvajú celé tie termíny, ale behom po mesiaca by nám mali dať vedieť, teda, že či sme uspeli alebo neúspeli, tam od tých 1000 do 2000 eur budú rozdielovať na úpravu starých parkov, my sme tam dali nejaké lavičky, tie osvetlenia, výsadbu stromčekov nejakých nových, plot je hotový, ešte tam treba navoziť zem, ale to dáme zobrať z ihriska, tam za pivárským ihriskom je kopa zemi, ktorá je tam zbytočná, len tam rastie veľká zelina. Pani Petrášová stále chcel na nový plot. Riaditeľka materskej školky. Dobre, tak ten bod teda necháme na ten september, ale s tým, že teda tie úpravy ešte terénne prebiehnú tak, aby tá cesta bola už tak, jak má byť pripravená podkladom výškovo na dnes, pretože už som tam mal ohlasy, že chcú si robiť aj plot a potrebujú vedieť aspoň výšku, jak tá cesta skončí. Aby sa buď nepotopila, alebo keď tie kované vložky, aby ich nemali vysoko, nie nízko. Takže kvôli tomu, no a ešte tej elektrike, si sa to naposledy pýtal, hovoril som s pánom Števlíkom, hľadá sa riešenie najmenej bolestivej pre obec, pretože to nestojí málo peňazí. Bez problémov sa tam dá stavať, pretože oni, tam je 10 metrov ochranné pásmo síce, ale oni dajú výnimku na 5 metrov, ale ešte domy budú na tej strane postavené a pred kolaudáciou, tak zatiaľ to tam určite nebude. Hovoril som, že cirkev zamietla posun, teda o nejaký ten meter, lebo keď by tam bol už izolovaný hodič, tak je tam meter ochranné pásmy, takže to stačí dať meter za pozemok týchto ľudí. Lenže to povolili iba s tým, že zakopať, to je veľký peniaz, tak sme tak teraz rieši, prepočítava to tak, že či to nepôjde od toho stĺpa po tom vedení, kde je normálne nízke napätie, ak to tie stĺpy samozrejme udržia, že by sa prebehlo po tých sklopoch na ten transformátor s tým, že vysoké napätie pôjde hore, nízke napätie bude nižšie jedným hrubým izolovaným vodičom, alebo pod ten chodník zakopať popod tie sklopy, keď to tie sklopy neunesú, alebo keby bolo treba len dva sklopy krajnej výmeny,
Takže to tiež nie je to doriešené, ale zakopať taký kábel bol pred pár rokmi 1000 korun meter, takže keď si zoberiete 250 metrov, zhruba to je 250 tisíc korun a to je akože. A elektrárne to nezaplatí. Má ešte niekto niečo? Otázky, dotazy, návrhy? Išiel som na zasadanie a išiel z autobusu. Pýtajú sa, že došla sem nejaká ako vzťah, alebo vzťažnosť, alebo prosba, alebo čo to ohľadne autobusu? Ohľadom autobusu spoja číslo no, 15, ktorý sú šlo na hľadomného a ja by sa zachoval cez letné prázdne? Nebolo to také nič. Je to vybavené, sme to hlásili, je nový cestovný poriadok vylepený. Vyšiel som na mňa, že ja by som sa opýtal, tak neviem ani, čo som sa mal opýtal, na autobusu. Som ako žeč, ráno voláte autobus, nemá ísť, som ma opýtal. Pokiaľ to je spoj, že ženy chodili, čo končili u Koriecov, tam býval Melitex alebo kde o druhej. A autobus, ktorý chodí o pol tretej cez vyučovanie a ďalší autobus ide za 5 alebo za 10.3. A tento autobus okolo tretej cez prázdniny chodí až 3-5, takže tie ženy tam čakali hodinu. Uh-huh. Je to vybavené, to som vybavil na Vúdzke, na doprave. Včera, alebo dneska nám to došlo, Katka? Včera. Dneska to chlapci lepili. A budeme, akože platí to do konca roka, ale keď sa budú robiť nové cestovné poriadky, tak asi to zachováme stále, tak neviem. Tam boli dva autobusy o tretej a všetci tam čakali hodinu, takže to je vybavené. No, ten autobus je dosť problematický, hlavne nedelu. Viem podľa ženy, že chodí do roboty a šeli, ako to je, presupovať, že my sme taká odrezaná dedina. Lebo na noc ide každú hodinu autobus ešte aj nedel. Je to tak zebra. Keď ja idem, potom chodím pre ňu na Bešeňov, takže tam každú chvíľu chodí autobus a my nevieme sa lepka s nocom do kopy, aby sme aj sem nejaké autobuse vyťažili. Chodí sa ráno o 5. autobus, a potom sem chodí ako Lovský, čo ide do Nových Zámkov. A potom sem chodí večer autobus o pol osmej. Neviem, ešte medzi tým voláte autobusy, chodí, hovorím o nedeľu, nehovorím cez pracovné dny. Takže to sú také problematické hlavne. Týma, čo chodia na zmenu, čo majú zmenosť takú, že aj v sobotu možno nepredvíkú prevádzku. Potom tu máme ešte jedno také, že tam bola vykosená tá zlina medzi Rómami, poviem cigármi, a žil znova tá rastie. Nemohol by sa ho, až som to dobre vidieť, tam nevypúšťať tú žumbu. No to je súkromný pozemok. Že by sme mohol toho odťapnúť, toho, jak sa volá Vakulíka. Či si to dore skosiť, alebo nie. Lebo to je jeho prakticky ešte. Je. Čiže keď to bude vlastne zarastené, ešte vás tam bude zapíšťať tú žumbu. Ište nepúšťa žumbu. No, to polepšie. Aspoň ja osobne som videl dvakrát pekál u ňoho. Neviem, Janko asi skôr povie, ja som tam bol za ním. No, predtým púšťal, keď to bolo vykosené, asi to by ste ukázať, že veľmi kusí žuch. Neviem, či sa polepšil, alebo je kamarát, ale u nimi. Ja by som bol rád, keby aj ostatní ľudia prestali. No, už to bolo dobre. To sme my nekosili, to jedine Vacholík, ale však on tu není. On tu nebude. Na voľný. Začo dal vypratať pred voľbami. A či už tam už taká, že vieš, tá hrubá zlina, to s tom bude bordel. Áno, áno, zvládza to v tom, no. Keď tam budú prejadovať, ak, vieš, tam ten fofula, za tam býva. Za to kosíme to oproti, lebo tam už bolo tedy 15 vec, alebo 17, keď sme s tým začali, teda, že sme sa dohodli aj s Jurinom, že či ten plot môžeme rozobrať, lebo plot bol Jurinom. No ja som potom pátral, ale to na listo vlastníctva tí mankovecky už ani nefigurujú, tam už je tiež Slovenský pozemkový fond a sú tam všelijaké kúsočky, takže neviem, to takisto nepripadá do úvahy, aby sme sa s tým zaoberali to nejak odkúpiť alebo niečo s tým urobiť. Budeme to čistiť, aby tam teda nerobili bordel a už dúfam, že čím ďalej budem kosiť menej, však už to je strašné, čo prší teplo každú chvíľu. No ja akože ešte... Ten Vlašový nebýva na húli? Teraz bol tu... On býva na Vinodoli, ale... Cetíne? Bol tu, ale neviem.
však to môžeme to zistiť. Tak jo. Že to nie, nie je problém. No ale mňa inšie trápi. Mňa trápi taký kontajner v... Cintorín. Už neviem, aký kontajner sem mám doniesť. Všetko možné bereme. Všetko bereme, z preddomu bereme. A niekto je tak drzý, že zanesie v igelitových vreciach plastové fľaše do kontajnera. Zanesie tam kosačku, zanesie tam pneumatiky. Nielen nie to naložiť do auta, odniesť to tam. Od februára tohto roku mám na daňovom úrade objednané pokutové bloky a budem požadovať, teda, a budeme musieť urobiť nejaké také hliadky z radou poslancov, asi chlapov, a cez víkend, alebo ja neviem, kedy budeme musieť začať chodiť trošku po dedine, lebo toto nie je mysliteľné. Toto je ako, že už skutočne niekto robí na sklad. Ja dám doniesť kontajner na fólie, niekto tam zaniesie 4 vrecia skla, do rana ich darebáci, nejakí tínedžeri, čo si chceli asi bicepsy pretrénovať, rozháču na tú cestu, pre ten detviánsky kríž. Akože, fakt, toto už neverím, že toto je z nejakého alkoholu alebo niečo. Toto už si myslím, že to robia náročky niekto, určité skupiny ľudí, alebo ja neviem. Doma odmontuje motor z kosačky a zaniesie celé šasy do kontajnera na cintorín, tak to je akože už... Ten kontajner, neviem sa ho zbaviť roztiahnutý, aby som ho dal do šrotu, lebo len čo ho vyložíme, teda preháčeme, alebo teraz vyhorel, zase sme ho hasili, tak v tom momente na druhý deň je plný. Na druhý deň je plný, ale to není z cintorína. Sú tam kontajnery na sklo, sú tam kontajnery na plasty, tie kahance, tie sklo, to je úplne každému jedno, takto to dajú do igelitky, šup to tam. Kompostovisko urobiť na cintoríne, taký odpad, ktorý dokáže zhniť, odpad z cintorína, plastové vence, teda také umelé by mali ísť do toho kontajnera. Neviem si predstaviť, čo tam má robiť, len také veci. Zamknúť tie brány, už sa nám hromadí skládka betónov, aj na druhej strane od Imra Bajlu. Akože niekto si dá nový pomník spraviť, príde firma, rozoberú staré, naháču to už nie len primárnicu. Už je to aj na granaté ploche, akože úplne jedno. Odpad nás zabije, zahltí. My čo doplácame na odpad, tak to je hrozné. Ja som spomínal, že budem trvať na tom, aby sme prešli na množstevný odpad a nie paušál. Našiel som taký kontakt, pracuje sa na tom, uvidím, aká tam bude cenová ponuka na elektronické sčítanie smetiaka. Bude mať každý svoj kód, každý svoj štupel. Tu si vyplatí, ja neviem, 10 vývozov, smetiar dostane čítačku. Prečítam, je vyplatené, vysypem, nevyplatené, nevysypem. Osvedčilo sa to, robia to na máni, pokiaľ si niekto do pol roka nezakúpi vývoz smetí, automaticky dostane takú pokutu ako dvojnásobok tých dvojtýždňových cyklov, kedy vynášajú. Tak napríklad, keď bude ten vývoz jedného smetiaka stať 2 eurá a za pol roka 12 krát, áno, keď 2 krát do mesiaca vyváža, takže to je 12 vývozov, krát 2, čiže ako 24 vývoz, čiže 48 eur dostane pokutu. Ako keď mal každý druhý týždeň 2 smetiaky. Robia to tak, ľudia sa naučia. Určite treba riešiť aj ostatné veci, aby to mali kde dať. Ten zberný dvor, keď vyjde, teraz vyšla výzva, pracuje sa na projekte, aby sme teda tom družstve umiestnili tie kontajnery, aby každý občan mohol zaniesť odpad tam, kde patrí. Ale ja sľubujem tu, že keď chytím potom voľakoho mimo, a keď sa ten gát v cintoríne vyčistí, tak ten bude mať strašnú smutu. Nech sa páčiš. Čo sa týka tej cesty teda od kostola smerom k družstvu, to je už tam zarastie každá, aby sa potom čistilo, lebo už tam je problém, aby Beata prešli. No ja čakám, ale stále prší, že už som myslel, že nebude tak často kosenie, lebo títo chlapi kosia. Už som aj pozeral, čo stojí taká tie elektrické nožnice, lebo to sú také slivičia, také výhonky, čo by zdoro, lebo tam ja s motorovou pílou, keď niekoho pošlem, teda nie niekoho, ale týchto našich troch, tak buď to bude potom planič holá úplne, alebo dojdu bez reťazí, alebo úplne bez píly, alebo bez nohy a bez... Takže skúsim zavolať cestárov, aby to s takou kosačkou z každej strany zobrali a toto by sa zišlo takto, tak živý plot sa strihal. No, tie elektrické nie sú drahé, takže tam je problém s elektrikou. Tie benzínové sú trošku drahé, tie lištia, zase aby sme to využili. To nie je zobrané, že to sú tie, ktoré sú takéto zrúbe tam, ale
však to sú také profesionálne mašiny, čo zoberie do 25 mm priemeru. Čiže to máš 2,5 cm, taký konár. A oni trčia tie halúsky, tak to, tá húština. No, takže už to je všetko, hrubina veľká. Tak ono by sa to zišlo celé vyčistiť, preriediť a nechať len hrubé stromy a normálne tie všetky výhonky a náletové dreviny dať von len. Kedy? Kto? Ja. Nie je problém zavolať firmu, lenže ty si to dajú zaplať. Tam aj tie kraje na tej ceste už zarastajú, keď trocha popuší s tou brilicou, keby sa tie kraje nejako zobrali, ale... Krajnice, aj tá zelina zarastá, lebo tá cesta bola tu nejako širšia a on sa to zužuje. Aby sme ten zverný dvor dokázali vyboxovať, vyšlo 40 miliónov eur vo výzve, a mali by sme ten traktor a šikovného traktoristu, ktorý bude aj šikovný kosec, tak nebudeme potrebovať troch platených z úradu práce, ale jeden človek to dokáže potom aj zdrtiť, aj pokosiť s veľkou kosačkou veľkej plochy, vyžínať sa bude iba tam samozrejme, kde sa nedostane. Potom by sme možno len sezónne niekoho brali, cintorina také samozrejme nepokosiť s traktorom. Ale či budeme úspech v tomto projekte aspoň. A také, čo majú tú výhľu, nebude by nejaký dôchodci alebo čo má nejakú dohodu a vykonaných práce, to ochotní urobiť, že na náradí budú mať na papíru, by mali svoju a že by tam opasť potom budú to spíľovať. Môžete výhľučiť, môžete výhľučiť, a plošina by bolo zaujímavé. Takže to. Nie je rozpodu od Bílici, ale o tom preškole nie to není, ak Jožko. Bola čo s tým urobíme teraz v lete a pevne verím, v lete sa toľko nekosí, lebo keď nebude pršať, keď bude pršať a teplo, tak sa bude kosiť. Zvyčajne ten nárast toho kosenia je od toho apríla do toho júna, júla, potom už keď sú tie horúčavy, tak tá, čo sa nepolieva, tak nerastie. Takže dúfam, že ich budem môcť tam potom vyčistili už chodník od veľa zdravotného strediska do kostola, bo tam už sa tiež nedalo prísť, tam už ani nevedeli, že sú lampy. Keď ich objavili, že aha, tu sú lampy. Takže to bolo strašne zarastené. Na čo sa nám zase nakopili všade kopy tých vyrezaných kríkov a to by sme zase potrebovali podrtu. Mám to zase vrtičku. No toto všetko som dal riešiť v tom Bernom dvore, akože aby ste vedeli, o čo tam ide. Bude to v podstate len taký medzisklad, my nebudeme nič triediť, ale aby tam byť onimobunka, kde bude sociálne zariadenie a kancelária, človek, ktorý bude preberať od občanov. Budú tam kontajnery, stavebný odpad, komunálny odpad, pneumatiky. Potom dva uzavreté kontajnery vodotesné a také teda, čo teda, aby spĺňali normu, aby sme tam nemuseli nejak izolovať, betónovať plochy, kde by bol jeden na elektroodpad, lebo týmto spôsobom šikovní občania vyberali už cievky, meď a veci, ktoré brandneráci berú ten elektroodpad zadarmo preto, že oni z toho majú niečo. Pozbierať holé krabice televízorov a chladničiek je pre nich proste nič, to je strata. Takže ten elektroodpad by sa zbieral priebežne celý rok do toho kontajnera, keď bude plný, príde jedno auto, obvezne. Druhý kontajner by bol na tie veci, čo krabice odpadie, nejaké postreky, ktoré už ľudia sú po záruke, alebo aby to mali kde odniesť, ten nebezpečný odpad. No a kompostovisko bude na voľnej ploche, ale s tým teda samozrejme, že budeme učiť občanov, aby nie všetko, čo doma pokosia, nosili tam. Kompostovať by mal každý doma sám, pretože to nebude zase také, že my tam budeme vytvárať rašeliny na tom, ale čo sa vytvorí, tak to sa dá predať, alebo tú štiepku proste, aby, no a technika by mala samozrejme nejaký prístrešok na traktor. Techniku som dal podmienku, traktor, ktorý má tak toľko koní, aby dokázal ťahať za sebou príves, ktorý má tie ramená, že sám si naloží ten kontajner, čiže stavebný odpad odniesie napríklad Zajíčkovi do Šurian na podrtenie, komunálny odpad odniesie na smetisko on, aby sme tieto služby neplatili Máňanom alebo Brantneru ako doteraz. Mal by mať vrtičku, ktorá zoberie, tak mi bolo poradené, že nech
aspoň 150. Nikto to tam nedáva také, samozrejme, že tú hubinu si každý napíje doma do krku, alebo nikto nedrtí také, ale že je taký výkon tej drtičky, že tam bez problémov potom to ide. Mali by sme mať kosačku za traktor, vpredu by to malo mať lyžicu ako hon, aby ten kompost vedel aj poprekladať. Rozmetadlo, pretože v zime jeden posyp stojí 270 eur, a keď dáme do nej z 0,4 drť, treba aj zo solov a on si to tam nahádže a prebehne sa, rozmete to, alebo hnojivo na ihrisko napríklad môže pohnojiť také univerzálne, malé. Snehová radnica sa do toho asi nebude dať nová, to naše je dosť stará, už zodratná, ale to už by sme aj dokúpili po prípade, alebo teda hentu opravili. Ale toto všetko, aby to mal, musí to byť potom človek, ktorý je šikovný, o tom sme sa už bavili, šikovný traktorista, ktorý to bude ovládať a ktorý teda, ja neviem, budú tam stanovené hodiny, že v sobotu do obeda môžu občania to tam doniesť. A tým pádom by sme sa mali vyhnúť čiernym skládkam, mali by sme sa vyhnúť neplatičom komunálneho odpadu, keď bude teda ten štuplík, pretože keď to nezosníma, že nemá zaplatené, neexistuje, aby zobralo smetnú nádobu. A potom môžu mať občania aj 10 smetných nádob. Ten štúpel stojí rádovo nejaké 2 eurá, to nie je položka, to prenesieme na občana, to každý znesie a bude mať každý svoj kód. A tu v počítači bude pod tým kódom, koľko má vyplatený a keď oni poberú a prídu si dať stasku podpísať, odozdajú nám prístroj, napojí sa to do počítača a nevieme, komu zobral, koľko zostáva, maximálny prehľad bude to. Pretože vieme, že žetóny, ktoré tu boli, sa zvesili, zavesili, do vrecka sa strčili, susedovi pri pivečku sa podali a proste kolovalo to, lebo to nemá žiadnu evidenciu. Ten žetón bol u každého rovnaký. Pokiaľ by sa stalo, že niekomu ten štúpel by niekto chcel ukradnúť, tak samozrejme zdvihne telefón, že mi ukradli štúpel, tak ten kód sa zablokuje a neexistuje, aby si ho on potom narantul, aby všetko. Ten má vyplatený teraz 20 vývozov, aha, bude to vyváženie, to nehrozí. Takýto ten program. Predbežne, čo mi hovorili, ten, vlastne tam bude drahý ten program a tá čítačka, nejakých 3-4 tisíc eur, okolo 100 tisíc korun. Ale keď zoberiem, že 1800 eur mesačne platíme za komunálny odpad, keď si to dáte krát 12 mesiacov, tak nemusím vám už hovoriť, že máme 1600 obyvateľov a platíme 10 eur. Čiže vyberieme 16 tisíc. Keby všetci zaplatili ešte. Keď len 10 mesiacov zoberiem za 1800, už to je 18 tisíc, už 2000 eur za 10 mesiacov doplácame na komunálny odpad. Ešte k tomu 2 mesiace, po 1800, to je 5600, nech to je 5,5 tisíca eur. Takže za jeden rok, čo by sme zaplatili za tento systém, za ďalšie 3 roky, 4, ušetríme. Za rok, za jedno volebné obdobie je to 1 000 000 korún na smete. 1 000 000 korún. A keď ja niekde poviem, že tu sa platí 10 eur, tak akože, to je, to ako môžete s tým ísť? No nevidíme, lebo platia ďaleko viac. A nechcem tým občanom zaťažiť, aby platili viac, aj toto je dosť. Ale ten, kto separuje poctivo, tak pre toho je to veľa. Lenže kto si zaplatí 10 eur a naláduje 3 smetiaky, hlava, nehlava, tak tomu je to veľce výhodné, pretože čo by sa vám trápilo s tým, že dám teraz túto umelú fľašu sem. A už dokonca berú bandasky, hociaké plasty s tetrapakom, dáme vyplačiť nejaké plagáty, obnoviť to, asi tých priateľov zeme zavolať do kultúrnom tomu zhromaždenie, až teda budú mať záujem učenia vôbec niekde prísť. Musíme sa naučiť jednoducho, toto fakt už nie je sranda s tou našou prírodou a neni to len také, že rozprávame o tom, že skutočne nás tam, keď prejdete hoci kde však postoja s autom a do jarku vyhodia kamióny alebo s osobným autom, minulý som išiel v našim dobrádu, tak sa Gedrovo, tam je chránená krajinná oblasť, medzi Gedrovo Žitavcami dvere, okno, tri vrecia stavebného odpadu, vedľa cesty v jarku. Takže to už skutočne nechápam. Skutočne nechápem to, že už pohodlnejšie to byť nemôže, keď to stačí, aby to ľudia vyložili von pred uličné dvere. Veď to nemusia nikde nosiť.
stejně, to je jedno. Zabudlo sa, že je tu kontajner na sklo. Bože, však tu máme na dvore, vyvolávame, kam máme dať sklo? Však máme tie kontajnery. Kam máme dať papier, kam máme dať plasty? Jednu takú prosbu, hovoríte o tej jeseni. Ten pozemok vedľa školy, čo je, ja už neviem, jak sa volá tá pani, čo ste ju riešili minulé volebné obdobie. Ona tam nič nesadí, ona tam má strašne veľa zelie. My sa o to naše okolie školy naozaj staráme, my to kosíme. Aj teraz cez prázdniny je zabezpečené. Pracovníčky školy si to budú poctivo kosiť, tak jak si to kosíme aj počas aktívnej prevádzky. Ale pán starosta, tam sa nič nerobí, tam sa nekosí. A tá zelina, tie semená, to z toho všetko, to ide na to naše pokosené stále. Deti, kopec je tam alergikov, otvorené okná, to sú úplne, keď to lieta, tak je toho veľa. Nedalo by sa ju nejako vyzvať? Ja som sa presne pozeral na katastrálnu mapu, ako to tam vyzerá. Nie je to celkom tak, ako sme si to mysleli, nie je to tá pani hneď v susedstve. Tam oni majú tie pozemky, všetci, čo tam hore bývajú vlastne, začnem tlačiarňou, tak tá čo ste vy odkúpili a za tým, to je stále tých stanových. Tá pani žije v Nitre. Není. Je? Povedia, že nie. No je, ja som to teraz pozeral, a kvôli tomu som to pozeral, lebo som si spomínal, že bol za mňou riaditeľ Mikro 3. Ohľadom tej elektriky a hľadali sme cestu, kadiaľ tam tú elektriku najem. Tiež najmenej bolestivo dotiahnuť aj samozrejme finančne, aj aby sa nenarušili nejaké právne vzťahy tých občanov, ktorí to tam majú. Paradox je to, že v tomto smere vôbec nemá takú právomoc, ja to môžem posunúť jedine životnému prostoru, aby ste niečo urobili. Ja nemôžem donútiť suseda, že teda máš tam zelinu kopáť a chod si ju skosiť, lebo môžeme tam napísať dopis, aby sa o to postarali určite, ale s tým, že pokiaľ sa to nebude riešiť, že to posúvanie odboru životného prostredia, oni jediní môžu tieto veci riešiť. Tam, čo som ja pozeral, tak sú tam stanovy, ja neviem, kde je vedľa, Račekovi, a takto to idú tie slíže. Ak majú zahrady, tak toto tam aj ide, aspoň podľa tých listov parcelných čísel som si našiel, tak sú to tam majiteľ a figurujú tí. To je takto z vrchu, čo ide od záhrady. A potom tá pani je, jak je ten špic školský, tak táto má túto vzadu nejak takto k tým záhradám zase, čo idú z tejto strany geriu. Musieť prejednať všetky bytovky. Teraz sa predávali bytovky do súkromného vlastníctva a došiel som na takú zaujímavú vec, že občania, ktorí bývajú v tých bytovkách, tých starších bytovkách, platia daň iba za ten byt. A za pivničné priestory neplatia. Takže budú musieť dostať dopisy a vyzvať ich, aby si premerali tieto veci. A dokonca v tejto prvej bytovke vedľa Svokrovcov, tam sú 4 byty všetky rovnaké a každý má iný výmer, keď som si to pozrel. Od 52 metrov až po 68. Takže, no prišiel som na to tak, že bytové družstvo, keď odkupovali mali školy, alebo to tam áno. Bytovku, tak to tam bolo pekne rozpísané, čo je bytový priestor, čo je nebytový priestor, pivnice. A akože tie metre štvorcové sú všetky bytovky sedia akože rovnaké, ale len byt. Sedí len byt, pivnica nesedí. Takže aj tu. Čo budeme musieť na to pozrieť.
Ne, moc peňazí, ale teda. Asi to bude nepopulárné, ale pán Mikulov nás může. Doufám, že zvyšovaniu daní se zatiaľ vyhneme. Má ešte niekto niečo do diskusie, podnieť návrh, pripomienku? Ja by som ešte zastal, aby sa ten kríž, čo si spomenul, že sme rozhodli, troška zafarbe bol. Jetiánsky. No, jetiánsky kríž, lebo strašne ošarpaný. Je. Rozmýšľam, že činím to na ne. Čím to bolo predtým na tiež? To, keby mal vedieť. Nebolo to ľahko na tiež. Nebude ľahko, ty zatečne všetná. Ľahko upraská, zatečne všetná. To bolo bezfarebnou velinkou, ale... Nie, tak. To bylo být, či je lesklý ten nátěr, alebo není blížší kuchnutí. Ale čím ďalej sa to bude odkladať, tým to dřevo bude... No to tento rok musíme natrieť poučiť. Výstavné povedlenosti vplyvom a to automaticky... No a ešte by sme mali Janka nejak zobrať do majetku obce, aj keď to bolo dar od tých detvancov a nestal nás nič, ale... Nejak to by sme mali zachytiť do majetku obce túto vec, lebo to... No, ale akú hodnotu tam dať? No, veď to musíme ešte zistiť. Či to dať pohodnotiť, alebo evidovať sa to bude ako dar, ale musí sa tam nejaká hodnota stanoviť. Aby si ho raz voľakto nezobral pod pazuchu, odíde na to. Nemôže ani naháňať, že nebude. Nemôže ani naháňať, lebo to nebude vôbec nenájať. Čiže sa spýtame, že akom štádiu je dokonalé návrhy, či už máte nejaké predbežné návrhy? Nejaké predbežné. Predbežné návrhy. Teraz v krátkej dobe vidím noviny, kde bude taký článok písaný vlastne, že o tých uliciach na uváženie občanom, ľuďom, že ako by si aj oni predstavovali, že ako by sa mohli ulice volať. Zatiaľ, čo ja som sa rozprával, tak sú také, dá sa povedať, že dva prúdy, že ako by sa mali volať ulice na Ohaji. Niektorí ľudia tvrdia, že zostať pri tých tradičných, nehanbíme sa na to, sú to naše, ohajské. Niektorí sú to také inovatívnejšie, takže bude aj taký dotazník v tých novinách, že budú sa môcť ľudia popísať si tam, tu sa to bude dať hodiť. Takisto je pripravená, už jak vyjdu noviny, tak sa aj spustí adresa e-mailová, kde sa budú môcť návrhy dávať. No a potom nejak v septembri, októbri by sme to nejak dali dokopy s tým, že uvidíme, že o čo tak asi, že kde by väčšina ľudia, čo budú hlasovať, že, alebo podávať návrhy, že kde sa to bude uberať, či sa to bude do tých tradičných názvov, čo tu máme na Ohaji, alebo sa vymyslia tie nové názvy, takže... No, akurát som to chcel hovoriť, že už teda poviem aj ja, keď už Dušan hovoril, že mailová adresa bude, tak tá stránka, no to beriem si to za vinu, že to trošku trvalo, lebo som chcel Ohajčana, chcel som aj ušetriť, ale robí to už tretí admin, ale už teraz 100% a už to bude mať formu stránky, lebo veľmi ma sklamal ten Ľubko Habermann, no bohužiaľ, on tvrdil, že dokáže všetko spraviť, mal podklady, mal veci, chodil tam jedno menu, dal som mu veci, niečo tam dal, mne sa to moc nepáčilo, bolo to všetko, neviem, nie to, čo sme si povedali, že to nie je moc pekné. Zase to stiahol na 2 týždne, už keď som mal nervy, že teda kedy to otvorí, tak zase tam spravil nové menu, kde už aj nejaké fotky kolovali. A zase tam nedal ani jeden dokument a potom už sme sa dohodli s tretím a tento už pustí také, jak to bude kompletné, aby tam niekto neklikol zase, že na stránke sa pracuje. No a na tej stránke, začiatkom júla má byť spustená a tomuto dotyčnému pánovi verím na 100%, lebo tento už spustí a na tej stránke potom a už aj na Google, akože keď si dáte Google, najprv nám samozrejme to nezobrazovalo, lebo však sa tam ani neklikalo a neviem, ak tie postupy, ak by to treba zaregistrovať, ja som nie odborník o to, ale už keď si dáte do Google, už tam nám skočí aj naša stránka, len bohužiaľ je to taká, aká je. Sypem si popol na hlavu, za to je to moja vina, ale
od 1. júla, teda začiatkom júla určite bude. A od 1. júla tvoja dcera nastupuje na absolventskú prax sem, k nám na obecný úrad. Ona sa počítačom aspoň toľko rozumie, vie, tak administrátor ju naučí potom tie veci tam skladať, takže aj v škole, alebo aj niektorá z túto asi Žaneta si to zoberie. A ešte sú tu aj levák, títo absolventi, aby sa to naučili priebežne vkladať, nech to tam teda je čerstvé. Lebo dokumenty boli, aj zostávania majú, separovaný odpad, teda nulovému odpadu v obci, CDčko, fotky máme nafotené krásne, nové, letecké snímky, ešte aj Števo Šafár mi slúbil, že mi pošle, to je tiež taký amatér, letec. Chlapci sa prebehli aj po dedine, niečo pofotili. Dostal z VZN-ka, dostal štátu do obce, dostal v podstate veci. Ešte by som poprosil poslancov, Dobročani, Juhás a Janka Fibichová, nemáme fotky, ostatných my máme, ako z tých aj volebných novín, teda, že dať tam fotku, meno a aspoň na dátum narodenia, kde pracuje, aby to fungovalo. Už sme poslali čo, kde, ako výbavy, proste to, čo aj iné obce majú. Nie, Majznák, zatiaľ to nebolo potrebné, lebo to tak fungovalo, ako to fungovalo. Ale už dúfam, že už tento, do tretice všetko dobre. Ešte niečo. Ako tu sme takisto dostali 500 eur, bude posledný augustový alebo v sobotu. Takže vás poprosím tiež pomôcť. 24. júla bude, tak nie 24. júla, ale tento rok je 75. výročie vzniku TIE. A tento rok presne na takéto výročie sme aj premenovali na OŠK. Tak bohužiaľ, nezohnal som nikoho na turnaj, lebo zatrámovali sme 16-ky. Dávala sa tam tráva, tak 3 týždne sa tam nemôže hrať. Tak 24. júla odohráme taký zápas priateľský so susedným Húlom, aby teda občania došli odtiaľ na bicyklo, kúsok, dúfam, že to je dobré počasie, guláš, nejaké to pivko, vínko tam bude, cigánska, pivá je slúdky, že budú pivové. No a pred zápasom, až teda sa zídu húlsky starí páni a naši pivári, tak by mohol byť pred zápas ešte takýto starý páni. Jožko, teba by som potom som ti hovoril, až by si nebol na dovolenka doma, niečo tam troška zabaviť, alebo nejakú hudbu, diskotéku tam púšťať medzi zápasom a neviem, či sa podarí zase pre deti nejakú atrakciu zohnať, alebo sa nepodarí, ale tiež vás poprosím, keby ste mali čas a ochotu pomôcť, lebo... Tak si nemôžeš prosiť, ty musíš povedať, že ty dovedieš, a ty dovedieš, a ty dovedieš. V podstate nikto nedovede, že poprosím, že nikto nedovede. Aby sme potrebovali. Vyskám to a toto rost. Tak, u nás tak rybári preteky, nie? Nemajú. Zrušili sa zrušili. Nemajú, lebo nic je. Moc teplo. Jak sa bude volať? Hej. OŠK, obecný športový klub. Z titulu toho, že aj badminton už... Volá tým sa volal Sokol. Sokol funguje aj teraz, ale je to... pod cirkou. Myslím, tak sa volá Sokol. To je Slovanské rovno. A toto sa volá Sokol z Unióva. To kedy bol? Sokol bol pod cirkou. V 26. do 33. To bolo hneď do začiatku. No. 75. ročne. Tak sa volalo aj Sokol, ešte keď sme Komárno dali, či to bol Sokol z Unióva. Tak je to aj z hľadiska toho, že teda obec môže sponzorovať ľudí na obec. Hovorili tento názov, je to všetko vybavené, aj na ministerstve, aj na štatistike, aj na Zabalosenskom fotbalovom zväze, my sme s tým začali už v januári, alebo teda ešte v lani, ale museli sme dohrať sezónu pod tým istým názvom, nemôže sa to prejsť. Teraz v lete sa to zmenilo, dorastenci, háčkari majú vymenené registračky, už len žiacké tuto v zámkoch behnú. Takže všetko bude pripravené na novú sezónu, viete, že dorastenci vyhrali majstrovstvo okresu, baráži vysoko porazili strekov 7-1. Bohužiaľ ich nepúšťame do tej 5. ligy z toho dôvodu, že hrá sa to v nedeľu a hrá aj Ačko v nedeľu, my nevieme zostaviť dve mužstva.
A bolo také zaujímavé s tým starostom zo Strekova sme debatovali, keď sme tam hrali Ačko zápas a tak hovorili potom aj tých ferných tréner, že ale potom chlapcom to nepovedzte a napúďte ich, nech nie, že prídu a my tam 10-0 vyhráme. A keď zostali 7-1, tak plakali a chudáci. Boli z toho strašne prekvapení, keď z prvého útoku, keď sme rozohrali hneď prvé minúty, dostali gól, ktorý sa neviem, kde si pamätali. Ale taký je šport. Naši chlapci plakali dvakrát. Tam v Dvoroch so Strekovom presne ako žiaci prehrali 2-1, alebo 2-1. A v Lani s Rastislavicami na 11. Takže plakali tí chlapci. A teraz sa teším. Tešíme sa s nimi a verím tomu, že tento rok asi nie, ale o rok by sme tu piatú ligu zase mohli pobrať s týmto mančaftom, ktorý je. A na druhej strane už kedy som zožiakov veľce slabý a možno za 5 rokov ani nebudeme hrávať futbal a budeme tam špekulovať, či tam spravíme 4 tenisové kurty, alebo keď sa budú chlapci tak rodiť, ak sa rodia, bude ich málo a... Ale to možno je žiačka. Potom by sme museli hrať dorasteneckú ligu čiste ženskú. Ale určite sa prídu môžu pozrieť na takú sílu. Dobre, ak nemáte nič ešte konkrétne, alebo nejaký dôvod. Ja môžem? Nech sa páči. Tak som vyšiel za ten kanál, čo je za našim domom. Tam sa stretajú tri ulice a je tam vykopaný kanál 20 ročný, počistený. Takže keď vylejete pri obecnom, pri krčme, pri Michala, tak kýbel vody, tak ten kýbel vody ide za našu záhradu. A zraz tam stojí toľko to vody v našej záhrade, keď troška poprší. Stále. On tam ťahajú aj žumpy niektorí, ale v noci je to tam páchne. Tak by ho treba vyčistiť alebo niekde prekopať ďalej, ďalej do sínku. Teraz tam je toľko to vody v záhrade. Verím, ty si mi už o tom hovoril. No, spomínal som to. Ja to som prišiel, to bolo. Už som tu aj mal. Treba prísť pozrieť, má tam betónový koník, je to ani čižmy, ale toľko dvojí je tam na konci. Externý manažment, čo robia na, tie, na tieto protipovodňovky, lebo nová ulica je to isté z dvoch strán a pri Joškovi Tekeli mu to tam zostane a tam bol kanál až do síku, bola kedy. Tam to otekalo. Teraz to tam skončí. Bolo by potrebné tam urobiť nejaký zberný septik a teraz je to súkromný pozemok, tak neviem, ja za Bartákovými skúsim ísť, či by povolili vecné bremeno, že by sme tam nejakú rúhlu zakopali. Možno by sa na, z Európskych fondov na to podarili peniaze a tu takisto za Jožkom Filom. Tu bola veľa kedy stavnica a od toho tiež to steká všetko vlastne od kapusnici. Celý ten priestor steká to tam, tam mal rok bažiny po vlnejších povodňách, nemalo to kam odísť. Tak hento by som ti mohol, keď pôjdem to pozrieť, keď sa to dá ručne vyčistiť, máme tu po povodňách. Mám to na kľúči fotky, spotené mobilom, čerstvé. Príde sa mi lieka, alebo je tady, mám tu. Mám tam obúk, tak môžeme ich potom, potom však teda, keď ešte niekto niečo má, nech sa vie, keď nie, tak to ukončím a uzavrel dnešné 6. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Ďakujem za účasť poslancom, poslankyňám, hosťom a aj občanom, ktorí sa zúčastnili. Prajem vám príjemnú dobrú noc.